Ďalšie sneženie. Kde a koľko napadne? Toto sneženie zasiahne najmä tie oblasti, kde pri Jadranke napadlo najmenej snehu. Už teraz a počas dňa bude slabo snežiť na severe Slovenska. V noci nás zasiahne studený front so zrážkami a silnejším vetrom, ktorý opäť prinesie arktický vzduch. Vietor bude nepríjemný najmä na západe a východe, pričom v Tatrách a na ďalších horských oblastiach sa budú vytvárať snehové záveje. Rýchlosť vetra sa bude pohybovať približne od 10 do 15 metrov za sekundu. Neskôr v noci začne prichádzať zrážkové pole a okolo 6 hodiny ráno už bude snežiť v Žilinskom a Prešovskom kraji, čiastočne aj v Trenčianskom kraji a na severe Banskobystrického kraja. V týchto oblastiach bude snežiť počas celej nedele a vietor sa ešte zosilní miestami na 20 až 25 metrov za sekundu, na horách aj viac. Vietor sa prejaví na celom území, no najnepríjemnejší bude najmä na západe a severe krajiny. A teraz hlavná otázka, koľko snehu napadne? V Žilinskom a Prešovskom kraji, čiastočne v Trenčianskom kraji a na severe Banskobystrického kraja by malo do pondelkového rána napadnúť približne 5 cm nového snehu. Vo vyššie položených oblastiach, ako aj na Kysuciach, Orave a na náveterných miestach, môže napadnúť 10 až 15 cm snehu, lokálne až okolo 20 cm.